Wasabi KitKat. Japonsko má najväčší počet KitKatov s rôznymi príchuťami. Ja tu mám zo pár dosť divných, tak ich spolu poďme vyskúšať. Čaute, pozdravujem vás z Tokia a včera som tu bola v obchode s názvom Megadon Kichot, ktorý je okrem iného známy tým, že ponúka najviac príchutí KitKatov. Je ich tam fakt strašne veľa a dosť z nich sú aj riadne divné príchute, zopár ich tu mám. No vybrala som tie najlepšie podľa toho, čo ste si odhlasovali na mojom Instagrame. Hlasovanie bolo pri každom výbere veľmi tesné, ale teda máme tu pár víťazov. Ešte predtým, než sa pustím do samotnej ochutnávky, by som rada poznamenala, že na svojom Instagrame som vám dala možnosť hlasovať v 7 okienkach po 4 príchute KitKatov a aj napriek tomu tu mám len 6 príchutí. Rozhodla som sa totiž, že vynechám formuly, KitKat v tvare formuly, ktorý vyhral v 7. okienku. Jednak dostal najmenej hlasov z týchto všetkých, ale taktiež vy ste mi potom viacerí písali, že ten KitKat poznáte a že je to síce milé, lebo to vyzerá ako formula, ale že tá príchuť je úplne klasický KitKat, takže som sa rozhodla, že to vynechám. Poďme teda ochutnať prvý KitKat. Na poslednom mieste z týchto 6 sa umiestnil tento KitKat. Dostal 87 hlasov. Bolo to veľmi tesné a úprimne vám poviem, že ma trochu mrzí, že vyhral práve tento a na rovinu poviem, že to je asi moja chyba. Totižto ja som ho na Instagrame pomenovala podľa niektorého z týchto nápisov, neviem ktorého, povedal mi to iba ChatGPT a napísala som tam do hlasovania, že sladkosť pre dospelých. A vy ste beťari, pretože vás ten názov asi lákal, neviem, čo ste čakali v tomto KitKate, ale teda sladkosť pre dospelých sa to volá len preto, lebo nie je taký sladký a je to vlastne taká horkejšia čokoláda než obyčajne. Čiže možno niektorí z vás, ktorí ste hlasovali za tento KitKat, teraz budete sklamaní, ale taká je realita. Vybrali ste si ho, vyhral tesne nad príchuťou fazuľa, takže teraz to môžeme všetci ľutovať. Ja to teda ľutujem, ale vy ste si odhlasovali, tak to máme tu. A idem to ochutnať. V tomto balíčku bolo 10 takýchto maličkých KitKatikov, takže sladkosť pre dospelých. Vonku je veľmi teplo, takže možno sú niektoré KitKaty trošku roztopené. Fakt je to takmer klasický KitKat, akurát s horkou čokoládou. Je to asi dobré pre tých, ktorí nemusia až tak veľmi sladké sladkosti. Ja medzi nich nepatrím. Takže sladkosť pre dospelých nie je nič pre mňa, ale ku kavičke, ku kakauku to môže byť veľmi fajn. Poďme ale na niečo zaujímavejšie. Na 5. mieste s počtom hlasov 93 sa umiestnil KitKat pomaranč čokoláda. Toto znie zaujímavejšie, na toto sa dosť teším. V tomto balení je z nejakého dôvodu iba 9 kuskov, v tamtom bolo 10. 9 je dosť divný počet, ale nevadí. Opäť takéto maličké balenia. Tento KitKat má aj inú farbu čokolády, takúto svetlú z jednej strany a iba zo spodku je tam klasická hnedá čokoláda. Ten je výborný. Ten pomaranč je tam dosť cítiť a robí to z toho KitKatu takú osviežujúcu sladkosť. Výborné. Tento KitKat je fantastický, chutí mi ešte viac než klasický, lebo ako hovorím, je taký šťavnatejší, osviežujúcejší. Mňam. Ideme ďalej. S počtom hlasov 106 sa na 4. mieste umiestnil KitKat s príchuťou jahodový cheesecake. Teraz to už začína byť zaujímavé. Poďme do toho. Opäť 9 kúskov v balení. Inak toto balenie je dosť pekné. A zaujímavosť. Tento KitKat vznikol v spolupráci s Baskin Robbins, čo pre tých z vás, ktorí nepoznáte túto značku, robia fantastickú zmrzlinu. A zmrzlina je aj na tomto obale, preto si nie som úplne istá prekladom, že či to je naozaj... bude to jahodový cheesecake, ale podľa mňa to bude, že KitKat s príchuťou zmrzliny, s príchuťou jahodový cheesecake. O to zaujímavejšie, poďme to už ochutnať. Takéto milé balenie. A tento KitKat je pre zmenu už celý biely s takýmito nejakými červenými jahodovými bodkami. Veľmi pekne zavoňal, ako nejaká jogurtová zmrzlina. Jahodu by som tam asi ťažko hľadala. Veľmi ju tam necítim. Chutí veľmi mliečne. A tak ako som povedala, že mi zavoňal jogurtovo, tak mi aj chutí. Chutí mi viac ako jogurt, než ako jahoda, ale je to jahodový cheesecake, takže v konečnom dôsledku
To, že chutí smotanovo, je na mieste. Je dobrý, pomaranč nepredbehol, ale veľmi zaujímavá chuť KitKatu. A dostali sme sa do top 3. Na 3. mieste s počtom hlasov 119 KitKat s príchuťou wasabi. Na tento sa veľmi teším, som naň veľmi zvedavá. Vieme všetci, aké štipľavé je wasabi. Nepredpokladám, že KitKat bude štipľavý tiež, ale tá chuť by mohla byť zaujímavá. Ako môžete vidieť, mám tu nejaké sáčky KitKatové a nejaké krabičky. Musím povedať, že krabičky boli o dosť drahšie, než tie KitKaty v sáčkoch. Budú to asi nejaké špeciálne edície, alebo možno nejaké také limitky, alebo čo, neviem. Je to všetko napísané v japončine, takže veľa tomu nerozumiem. Pre porovnanie, KitKaty v sáčkoch stáli okolo 2 eur a tieto v krabičkách stáli okolo 8 eur. Čiže je to viac, ale je tu samozrejme aj viac kúskov, konkrétne v tomto je 14. Poďme ochutnať wasabi. To vyzerá super, takto v tejto krabičke. Som veľmi zvedavá. KitKat má svetlo-zelenú farbu, ktorá je inak dosť pekná. No, nevonia nijak, tak dúfam, že nebude aj nijak chutiť. Cítim tam to wasabi. Nie je to teda samozrejme štipľavé vôbec. Bolo by to podľa mňa trochu divné, keby bolo. Ale to wasabi je tam skutočne cítiť. Tá chuť je veľmi zaujímavá. Je to opäť také viac mliečne, asi tak ako ten cheesecake. Ale v pozadí môžete cítiť ten taký chren. Veľmi zaujímavý KitKat. Tento, ak tu budete, by som vám odporúčala kúpiť zo zaujímavosti. Druhé miesto. Na toto som veľmi zvedavá. S počtom hlasov 126 vyhrala príchuť sakura a pražená sojová múka. Zatiaľ, čo pri KitKate s príchuťou wasabi alebo pomaranču som si vedela predstaviť, ako to možno môže chutiť, keďže poznám chuť pomarančov a chuť wasabi. Tuto nemám šajnu, ako by to mohlo chutiť, pretože ako chutí sakura a ako chutí pražená sojová múka, neviem, či vy viete, ale ja teda rozhodne nie. Každopádne páči sa mi veľmi ten obal, ja mám rada ružovú, vyzerá, že aj ten KitKat bude ružový, tak idem to ochutnať. To je pekné, ružový, presne tak, ako som predpokladala, respektíve presne tak, ako bolo aj nakreslené na obale, aj keďže Japonci majú prísne pravidlo, že všetko musí naozaj vyzerať tak, ako to vyzerá na obale. Splnili to, čo slúbili. Vonia to ako kokos. Poďme na to. Mne to niečo strašne pripomína. Mne to strašne pripomína nejakú chuť z detstva. Opäť chutí to veľmi tak mliečne, smotankovo. Je to dobré, je to veľmi také sladučké. Trošku tam aj chuťovo cítim ten kokos, ktorý som tam cítila, keď som to ovoňala. Ale kokos tam nie je. Kokosový trdelník. Tak Marek hovorí, že mu to chutí ako kokosový trdelník, takže na tom kokose sme sa očividne zhodli. Veľmi dobrý KitKat. Taký asi najsladší z tých všetkých, čiže asi by som ho naraz vedela zjesť najmenej, ale veľmi chutný, veľmi taký zaujímavý. A keď takto chutí sakura, tak ju chcem ochutnať. A dostali sme sa k prvému miestu, poprosím fanfári. Prvé miesto vyhral s počtom 142 hlasov KitKat s príchuťou fialový zemiak. A tuto musím povedať, že ste mi spravili radosť, lebo toto bola jedna z tých príchutí, ktoré som fakt chcela ochutnať aj ja, takže som dúfala, že si to vyberiete a vy ste si to vybrali. Jednak musíte uznať, že toto balenie je zo všetkých jednoznačne najkrajšie a asi podľa mňa aj najviac upúta pozornosť tým, že je takéto výrazne fialové. No a samozrejme, čo si budeme klamať, aj tá samotná príchuť, že fialový zemiak znie dosť bizarne, takže to poďme ochutnať. Opäť, ako môžete vidieť, je to teda krabička, čiže jeden z tých drahších KitKatov, takto sa to otvára. A tu už máme KitKaty, opäť je ich tu 14, tak ako v balení z wasabi. Strašne pekný ten fialový obal. Tuto fakt neviem, čo nám čakať. Viem, že Japonci radi jedia fialové zemiaky ku všetkému možnému. Ale že ich dajú aj do KitKatov. A tak pri Japoncoch sa asi nečudujeme, oni dávajú všetko možné všade. No, vonia to tak nejako zvláštne. Ovocno, kvetinkovo. Je takýto svetlo-fialový, neviem, či to dobre vidíte na tomto svetle. Do tohto vkladám dosť veľké nádeje na základe toho, ako to vonia, lebo tá vôňa sa mi veľmi páči. To je divné. No to, takto. Má to veľmi intenzívnu, výraznú chuť. Asi najviac zo všetkých.
Opäť je to extrémne sladučké, ale zároveň, neviem, či si to namýšľam, ale mne sa fakt zdá, že tam ten zemiak cítim. Hej, cítiť tam ten zemiak. Cítiť ho tam. Ale zároveň mi to tiež chutí tak kvetinkovo, presne tak, ako to voňalo. Ale hej, je tam cítiť ten zemiak. Je ho tam cítiť. Fialový zemiak, OK. Hodnoverné. Priznám sa, že som sa trochu bála pri týchto KitKatoch, že to bude iba také na oko, viete, že to teda hovorí, že to má túto príchuť, ale nakoniec to všetko bude chutiť tak nevýrazne a veľmi podobne. S potešením môžem povedať, že to tak nie je, že tie chute tam naozaj cítiť a že sú dosť výrazné na to, aby človek vedel odlíšiť jeden KitKat od druhého. Čiže ak sa niekedy vyberete do Japonska a budete chcieť ochutnávať KitKaty, povzbudzujem vás, naozaj nechutia všetky rovnako a tieto príchute sú fakt zaujímavé. V obchode ich bolo asi ďalších, no vlastne presne viem, koľko ich tam bolo, pretože som ich všetky fotila na Instagram. Bolo ich tam vyše 30, čo je dosť. Boli tam aj príchute ako matcha, jablko, ananás, banán. Ja som strašne chcela ochutnať banán, ale chcela som sa držať toho, čo ste si odhlasovali vy, pretože to robím pre vás, takže ja veľmi dúfam, že sa vám táto ochutnávka páčila a ideme si z toho ešte spraviť rebríček. Takže na posledné 6. miesto by som dala KitKat pre dospelých, pretože ten nie je v ničom extra výnimočný, je to proste horký KitKat. Na 5. miesto by som dala asi KitKat s príchuťou jahodový cheesecake, pretože ten bol síce dobrý, ale bol taký proste jednoducho smotankový. Na 4. mieste by u mňa bol KitKat s príchuťou sakura a pražená sojová múka. Na 3. miesto by som dala, a teraz sa neviem rozhodnúť, jeden z týchto dvoch. Dám ten zemiak. Na 3. mieste zemiak, ale v tesnom závese, teda nie, zemiak je v závese za 2. miestom, čo bude wasabi pre mňa, ktoré mi tu už vypadáva z tohto obalu, takže to už musím dať do nejakej lepšej polohy. No a najlepší KitKat z týchto všetkých bol pre mňa jednoznačne tento. Pomaranč čokoláda, osviežujúci, iný, než sme zvyknutí na KitKaty. Fakt super. A ešte bol aj jeden z tých lacnejších, čiže win-win. Dajte mi vedieť, ktorý z týchto KitKatov by ste najradšej ochutnali vy a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.